Tak vyrážame z Rimavskej Soboty smerom do Poltára po novom cyklochodníku, ktorý tu je sprevádzkovaný zhruba rok. A zatiaľ je to veľmi pekný chodníček. Samozrejme krajšie to bude, keď sa to zazelenie, ale má to čaro aj teraz a určite sa semka vrátim, keď to bude troška zelenšie niekedy v máji a keď budú kvitnúť tie lúky okolo, ale je to veľmi pekné. Pravdepodobne najväčšou atrakciou na celej trase je Ožďanský tunel, postavený v roku 1913. Čo som si všimol je, že je to pekný cyklochodník, je to rovné, s malým prevýšením, takže vhodné aj pre detváky. Stavajú sa tam, alebo jeden bufet tam už bol, teraz sa chystá ďalší, vedľa toho prvého sa už prerába budova, bude to mať takú väčšiu kapacitu, takže to bude také príjemné rekreačné vozenie. No a čo som si všimol, že sa tu ľudia zdravia na tom cyklochodníku, takže vyzerá, že všetci sú s tým spokojní, že im tu niečo takéto narástlo. Chodia tu aj bežci, aj Nordic walking, takže všeho druhu ľudia a je to také pekné, že to tu zrazu tak ožilo troška. Čaute.